Vážení kolegovia, drahí rodičia, milí maturanti. Za 18 rokov mojej pedagogickej praxe som mala možnosť niekoľkokrát sa ako učiteľka zúčastniť tejto výnimočnej udalosti. Vždy to bolo slávnostné, krásne, občas veľmi dojímavé a niekedy úsmerné. Ale dnes je to pre mňa výnimočné, nakoľko tu stojím ako matka. A teraz už viem, aké to je prežívať na tej druhej strane. Viem, aké je to, keď informácie prídu priamo zo zdroja, skôr ako známky na EduPage. Viem, aké to je, keď sa vaša ratula znepripraví na hodinu a vy máte pocit, že budete chodiť kanálmi školy. Viem, ako chutí obed, keď témou číslo 1 sa stalo vaše drzé dieťa, ktoré si len myslí, že musí bojovať za spravodlivosť tohto sveta. Viem, aké je to, keď si na rodičovskom združení musíte vypočuť, aká nezodpovedná a lenivá je trieda, kde chodí vaše dieťa. Toto všetko už viem. Ale zároveň viem, že naše deti sú v tých najlepších rukách. Sú pod dozorom tých najlepších pedagógov, akých mohli na strednej škole získať. Že ich majú radi, aj napriek tomu, že nie všetci budú účtovníci, že nie všetci sú matematické talenty a nie všetci napíšu vynikajúce slohové práce. Milí kolegovia, ďakujeme za vašu trpezlivú a často spoločnosťou nedocenenú prácu. Milí maturanti, dnes večer tu stojíte mladý, krásny, plný očakávaní, čo vám život prinesie. Dospievate, ste ukážkou dobrej výchovy svojich rodičov, navždy originály, ale formované životom. Občas počúvate, že ste zlí, ale vy ste len iní, dravejší, podnikavejší a taký, akých vás chce táto doba. Stojíte pred nami ako naplnenie našej lásky, našich snov a nádej. Stojíte pred nami ako naša budúcnosť. S vami sa aj náš život stáva túžbou živou po kráse, hlasom nebeským v zemskom ohlase i svätým nepokojom duše. S vami aj naša mladosť trvá. Najdlhšia cesta, ktorú musí človek prejsť, je v ňom samom. Želám vám, aby ste na tejto ceste boli veľmi pozornými žiakmi, aby ste čo najmenej opakovali svoje chyby a každý problém nech je pre vás lekciou a výzvou, ktorá vás posunie ďalej.